30. júla oslavujeme Medzinárodný deň priateľstva. Máte aj vy také priateľstva, ktoré sú už možno už dlhoročné, stále pevné a trvajú aj dodnes? No samozrejme, rozhodne. Prečo je dôležité mať pre človeka priateľov? No, viete, priatelia sú na to, že keď to už ani rodine nemôžete povedať, ešte máte toho priateľa, alebo takú tú bútľavú verbu, ktorý zniesie všetko. Pomohli ste aj vy takto nejakému priateľovi, alebo on vám pomohol? No pravda, však ja už som v takom veku, keď sa mi to stalo viackrát, dokonca nie len raz. Môžete nám aj niečo konkrétne povedať, že ako vám ten priateľ pomohol, alebo ako ste pomohli vy jemu, či už psychicky, alebo aj inak? Niekedy stačí, že vás len vypočuje, možno pošanuje a o tom je to. Takže je to dôležité, človek je tvor spoločenský a priateľov by mal mať. Ja si myslím, no som presvedčená o tom, že áno. 30. júla oslavujeme Medzinárodný deň priateľstva. Máte aj vy také dobré kamarátky, kamarátov, na ktorých sa môžete spoľahnúť? Nie veľmi. Sú takí kamaráti, nie vždy sme spolu. Teraz sa mám stretnúť s jedným. Prečo je podľa vás mať dobré kamarátov? Aspoň teda jedného. Možno niekedy je lepší jeden priateľ ako 10 tých falošných. Aspoň sa s niekým môžem zabaviť. Lepšie ako byť sama. Čiže kamarát pomáha aj tak psychicky a možno keď niečo treba, tak tiež vie pomôcť, že? Tak vždy pomôže, keď treba. A pomáhate aj vy svojim kamarátom, keď niečo chcú, že teda porozprávať sa, alebo tak pomáhate? Áno, pomôžem. Čiže keby za vami niekto prišiel, že potrebuje vás súrne pomôcť, keď aj o polnoci, tak by ste mu pomohli? Áno. To je správne. 30. júla oslavuje Medzinárodný deň priateľstva, hej? A prečo je podľa vás má dobré priateľov a máte takých priateľov, ktorých by ste nevymenili za nič? Dobré je možno preto, že by som bol v telke. A mám určite áno, takých priateľov. A už sa vám stalo, že ste teda vy pomohli priateľovi v núzi, alebo on vám zase naopak? Tak snažím sa určite pomáhať. Áno, dneska pomaserujem pre telke nohy po práci. To je krásne, takže vy ste asi veľmi spoločenský, takže musíte mať veľa priateľov. Snažím sa. 30. júla oslavujeme Medzinárodný deň priateľstva. Máte aj vy priateľstva, ktoré možno trvajú od detstva? Ale určite áno, áno. Prečo je podľa vás dobré udržiavať takéto trvácne, dlhé priateľstva? Ale tak je to milé, je to pekné, je dobré mať kamarátku, aj rodinu, všetkých. Je možno niekedy lepší taký dobrý priateľ ako rodina? Sú aj také situácie? No, to by som povedala, že aj. Áno? Je dobré mať aj kamarátku, aj dobrú rodinu. Čo vás napríklad ten kamarát podrží, alebo vám nejak pomohol, alebo vy ste možno niekomu pomohli? No mám teraz kamarátku s veľmi ťažkou chorobou, aj diagnózou, o tom sa mi veľmi ťažko teraz rozpráva, tak je držím palce. Tak si aj to vaše priateľstvo váži určite nadovšetko. Hej. 30. júla oslavujeme Medzinárodný deň priateľstva. Máte aj vy takého priateľa, ktorého by ste možno nevymenili za nič na svete? No tak nejaký sa nájde. No. Čo pre vás znamená priateľstvo? No veľmi veľa. Lebo to znamená, keď je priateľ, tak nemôžem sa na ňom sklamať, a on na mne. Takže možno niekedy lepší priateľ ako rodina? No tak rodina musí byť vždy rodinou. Uh-huh. To sa nedá, lebo rodinu zdediš a musíš ju mať. Takže nedá sa to povedať, že niečo horšie, lebo lepšie. Prečo je dobre mať priateľov? Pomohli ste možno vy nejako priateľovi, alebo nejaký priateľ pomohol zase vám, že za čo ste mu vďační? No, samozrejme, že vždy sa niekto nájde, k tomu treba pomôcť a zase, keď človek potrebuje, tak zase môže čakať, že ho podporí. Čiže je to ako navzájom. Čiže človek je tvor spoločenský a priateľov by mal mať, nemal by byť nikto sám. Áno, mal by byť pochopiteľne taký. Horšie je to, keď je niekto sobec alebo niečo takého, tak je to už niečo iné. No, není to príjemné. 30. júla oslavujeme Medzinárodný deň priateľstva. Máte aj vy nejakého priateľa, ktorého by ste nevymenili za nič? No ja mám dosť priateľov, no ale nájdu sa aj takí, že by som nevymenil. Napríklad moju manželku. Čiže aj manželka, aj láska, aj priateľka. Pravda, všetko možno. Prečo je podľa vás dobré, aby človek mal priateľov a nejakých ľudí okolo seba, aby nebol sám? Je mu veselšie potom. Neviem, tak má s kým chodí kde a na prechádzky. No, tak. A už ste aj vy pomohli nejakému priateľovi nejak nezištne, alebo on pomohol vám, za čo ste mu možno vďační? No tak,
Nájde sa aj taký a ja mám teraz najlepšieho priateľa psíka. Čiže tie formy priateľstva môžu byť rôzne, nielen medzi ľuďmi, ale aj medzi zvieratami a ľuďmi. No pravda, že je to tak, no. Možno, že tie zvieratka ešte niekedy viac, že nesklamú. No to je najlepšia duša. Nesklame a nepodvedie nič. Tak. Neohovorí. Drží sa ma. No. 30. júla oslavujeme Medzinárodný deň priateľstva. Máte aj vy takého nejakého priateľa, ktorého by ste nevymenili za nič? Viete čo, ani nie, ale akože máme priateľstva s manželom, ale no tak, akože obyčajných priateľov. Prečo je podľa vás dôležité mať priateľstva, upevňovať priateľstva? No, aby sme sa mali s kým porozprávať, aby sme sa mohli s nimi potešiť, alebo prípadne, keď máme starosti, aby sme sa mohli s nimi posťažovať a tak. Už ste pomohli možno nejakému priateľovi tak nezišne, keď potreboval vašu pomoc v núdzi, alebo zase niekto vám pomohol, práve naopak? Viete čo, nebola som v takej situácii, nie. A keby váš priateľ potreboval takúto pomoc, pomohli by ste mu? Ja si myslím, že určite.